Čaute ľudia, vítajte na videa. V dnešnom videu ideme hrať Grow Garden 2, hej. Grow Garden 2 som kus hral, ale nehral som veľa, ukážeme si záhradu. Ideme pozrieť, čo je v shope. Hej. Mango, nemám peniaze na to. Pineapple, jeden môžem kúpiť aspoň. Kaktus chcem kúpiť, ľudia musím kúpiť kaktus. Poberiem celú záhradu, hej. Tu mám blueberry, tu mám jahody, hej, kým to beriem, budem kodovať. Tu mám taký green bean, hej, s kódom. Team green bean, asi tak bude, je takto to asi heslo. Či kód. Hej, celý inventory. To veľa to není. Ľudia, veľmi dobrú záhradu nemám. Hej, takže preto, ale nemám zlo, hej. Idem si pokazať, tu mám blueberry, tu mám jahody, tu mám pineapple, tu mám banána, tu mi rastie ďalšia banána, tu mám tomáta, tu mám blueberry. A vysvetlite mi, prečo toto tu je asi, toto je suché, lebo nechápem, prečo to je také. No, už máme 5000, ale prvý vám ukážeme do ten metódu, hej. Kým si kúpite toto, kúpite bambusy, čo najviac môžete, hej. Posadíte tu, do záhrady a počkáte proste, kým vám to vyrastie. A potom predáte a dostanete si veľa veľa peňaží, viac ako toto 5000 a je to oveľa lepšie, keby som to mal normálne, hej. A keď som to normálne robil. Takže je tak. Už to vyrástá chvíľu. Ešte tu kus. No dobre, pozrite. Mal som 5000. Teraz mám 6500 toto. Hej, proste to je tak dobre, to vám musí kupovať. No ja už ľudia potom môžeme rovno už kúpiť teraz kaktus. Fajne. A nezabudnite to video odber a like. Dobre, zasadíme kaktus tu do roha. Bude raz ako 1 hodinu. Dobre. Zasadíme bambus. A pozrieme sa ešte shopu. No, to neviem. Tu. A nič iné. A dobre. Avo. Dobre. Nemám nič. Asi by som to mal povedať, ale ja nemám ani peniazy, teraz sa veľa stojí. Hej. Ale podľa mňa toto je zatiaľ najlepšie robiť s tými bambusami. Lebo dá to veľa peňazí. Hej. Ak to dá veľa peňazí, dostaneme aj z toho viac a proste je to oveľa lepšie, ako keby som kúpil nejakú inú kvetku a nič, hej, z nej. Takže tak. Zatiaľ nič také tu nie. No vidíte, tam proste ten bambus tam bol. Za minútu som resortný shop, ale by som chcel vedieť, nebuild. Ja mám nič, dobre, remove, tak. Bo ja to chcem popremiestňovať, lenže ja nemám trovel, hej, ale či to je trovel, ani neviem. Je tu trovel, ale takže ja na ňom peniazy nebudem mať. Takže ho nepopremiestňujem toto všetko. Ale keď som išiel do shopu a proste kúpil jahody veda, toto, všetko, tak by som aj, keby som na to vyhozoval, príklad to je 2 tomato jedno. Tak ide. Už som to vykopal. Tak. A ostatné, a to je tomáta dám ku tomátom, hej, fúk by som dal tak, že by som mal už, poviem, to je jedno pineapple, tu môže byť druhý, tu môže byť banána. Toto vymážem. Aj toto.
toto. Toto veľkú jahodu si nechám. A tu budú dobre, tam budú kopky jahodoch. Hej, toto je malé jahody, pomedzujem to ani. Ani mi to presne treba teraz. Oj, keby mi to tak nebralo. Tak. Tak, no. Dobre, dám ku jahodom. Blueberry, dám ku blueberry. Tu môžu byť toto. No, dobre, ale je to lepšie už. Takže takto to môže byť. Tu tulipa, nemôžem aj tu dať, tak na kraj. No, dobre, pridáme. Sa ani však furt od jahody nič proste tak nerobia až tak. No, šereštoknul šop. Prvý by som pokupoval bambusy. A potom všetko ostatné. Dobre, musíme rýchlo jej. Lebo nemám veľa času. Takže preto. 9. To bude veľa peňazí. Yes. Ľudia, tento je veľmi veľký. Takže veľmi dobre to je. Takže poberiem všetko, čo môžem zatiaľ. Teraz dobre dám. Viem, že z toho nič dostane, ale už. Co teraz? Toto tu páni môžem pobrať. Toto musím počkať, keď bol ten hlavne ten tlust, ten toľko veľa. Hej, lebo ja chcem pozrieť, ja vám ukážem, že chcem teraz hlavne kúpiť. Toto mašrúmky takisto by boli teraz dobré kúpiť. Lenže ja nemám toľko peniazy, ne? Možno keď predám toto, ale aj začať aj kukuricu nemám, ale či kukurica bude stáť za to, takže nedám, ale skôr túto mašrúmky by som chcel. No, 20 sekundu, dobre, toto môžem. A ešte rýchlo, keď môžem, tady ten kúknu skôr sú jedna tulipa, how much is this board? Dobre, toto nestojí veľa, hej, takže záver, musíme rýchlo, lebo už toto na ďalší týždeň, nebojte sa, už budú aj Grow Garden videa, ale z normálneho aj Grow Garden 2 budem hrať, takže sa nebojte, len teraz som ešte robil oslavu, takže som ani nehral a si mi pokážu počítať, tak. Dobre, sell my inventory, hej. 28 000 ľudia, za co? Za tamto? Dobre, pokojne toto. Môžem kúpiť toto raz. Kúpime toto rovno. Keby som tak. Zasadím to tu do rožka. Mushroom a bambusy. Jak dlho, pozrieme sa, jak dlho bude rásť mushroom. 7 minúty do... Ale je veľká, dobre ľudia. Na to si počkáme potom, ale teraz nie. To, že sa si ešte nerestoknú. Ale asi nemáme až také tak nič čo kúpiť, tak kúpim toto. Toto už nekúpim a inak nič nie v shope. Dobre, takže apple dám ku jablku a tomato tu proste dám na jedno. Toto zoberiem, predám, hej. Mám 9022, hej. A keď predám všetko, to je bambusy. No, 3069 mi dalo. Takže to je veľmi dobré, hej. Nemám ani na ďalšiu hubu teraz. Takže možno keby som pobral, ale pochybujem. Tu veľa jahody mám, ale že by toto takú moc nie sú. Dobre, ideme predať všetko. Som aj inventory. Ja. Dobre, už sú aj zlaté, už začínajú byť. Ale že by to veľa dalo, to zase tak povedať nemôžem, hej. Ešte 1000 by trebalo, ale dá už sa 50 sekundy, ide toto 40 sekundy, hej, končí. Keď bude den, tá už končil shop. Takže toto už nestíha. Možno maximálne pokúsim sa ešte rýchlo čo nájsť pobrať veci. Ešte to nevádzi, tam jedna strawberry. To nič. Tak. Lebo mne sa zatiaľ páči moja záhrada, hej. Co, nemám nič také na nej. Nie nič zlá. Takže zaplatím 1500, no rýchlo môžem kúpiť ešte hubu jednu. Aspoň ľudia to tu jednu ešte. Lebo keď to vyráse, takže tak bude dobre veľmi. Toto až 4 minúty, takže to bude asi menšia, neviem.
Dobre, ešte minútu. Nie, toto bude väčšia. Hej, toto bude oveľa väčšia, lebo som vyššia bude. O, ja som sa sekol. Dobre. Je nový shop, takže idem sa pozrieť do shopu. Idem od spoda. Nič. Dobre, bambusy sú, takže... Dúfam, že aspoň toto jedna mushroom ešte už robí. Nie, až za 2 minúty, takže neviem. Takže zatiaľ podberám toto. A keby ste mi... Keď mi chcete dať čo v Grow Garden 2 na koketku, tak si ma pridajte do friendu, hej, pošlite mi request, sa volám tak. A mi pošlite request, si vás toto, budem hrať takedy Grow Garden, tak sa pripojte, hej. Ale navždy hrať nebude celé, nechám zapnuté a poviem kedy vypnem, hej, takže. Zaskočíme si na toto, sa ľudia nevedeli, že môžeš skakať na tých. A to je dobré príklad na držanie, keby som chceli takto hore. To na toto je dobré. Skúsim predať, že či nebudem mať už aspoň na jeden bambú, no budem. Dobre. Ľudia, kúpim jeden bambú, no aspoň 2, keď vyjde. Toto vyrastie skôr, jak toto je jedna huba. Tu vyrastie za 20 sekúnd, nie? Hej. Takže, keď toto vyrastie predáme, kúpim zase, hej, tak musíme ísť do kola, lebo som dodavia aspoň keľo mi dá toto tu peniaze, lebo keď to zoberiem naraz, no tá neznám, ale hej, tak dúfam aspoň. A dobre, že na tých suchých kvetkoch rastú toto aspoň, lebo potom by som už nemal fakt ale nič. Dobre, predám všetko. Tak, neviem, či sa neoplatí kúpiť žaba, ale neviem. Dobre, zoberiem bambusy, predám a mi dá oveľa viac, hej. Jak stále toto všetky bambusy. Tak, mám teraz 4 bambusy, z 2 mám 4, hej. Tak si zo 4 budem mať 8, nie? Dobre, vyrástie to, predám a zase, hej. Kúpim toto, koľko máme času, musím povedať, lebo toto teraz ide kus. To je 30, to stačí. Hej. Bo začal ma baviť z Grow Garden 2. Takže tak. Tak hej. A nezabudnite, keď toto, keby ste si fakt dáte zadarmo, tak nezabudnite. Abo aj do mailboxu mi môžete poslať. Hej, to je taký mailbox. A pošlete mi, hej. Takže... Ale to by ste museli byť v toho týmu môjim friendu, nie? Abo nie? Nie, dobre. Vyhľadáte si moje mailo a prosím, pošlite cez mail, hej, keby si mi dáte chceli dať. Takže toto. Už sú bambusy? Dobre, ešte nezoberieme mushroom. Ešte mushroom nie. Mushroom má ešte čas. No ľudia, mám 5000 bambusov, hej. Tak nezabudnite kúpať bambusy, pretože to je najlepšie zarábať peniazy. Hej, dobre, zase toto je 2 bambusy. Zoberiem do tú hubu. To je mliedna. A ideme proste predať, hej. Ľudia, 6000 za jednu len. Ľudia, to sa neoplatilo. Ľudia, nekupujte mushroomky. Neoplatíte to, som dostal 6050 za mushroom. Co stále 15 000, hej, takže mushroomky, nekupovať bambusy. Bambusy sú najlepšie. Ja som stále na to robíš žaba, hej, ale za ľudia sa mi tak kúpiť, že nebudem vedieť, čo robí, nie. Takže, čo je to vôbec? To je koruna. Toto všetko rastie ešte, to ešte čo bude rast. Takže toto už bude hotové, toto tu, nejaký green bean. Hej, tu už je green bean, hej. Takže spýta, skeľo stojí green bean, hej, to je tu ujka. How much is this worth? Dobre, ľudia, skúsime toto tu všetko dať do double or nothing. Hej, aj tak, keď nepadne nič, takže... Dobre, nevádzi, ideme zobrať bambusy. Bambusy zase tam nedám, bo to bambusy sú znám, že dobre.
maximálne, že by som, keby som chcel, tak, dobre, ideme rovno šidu. Hora, nič tu nie, nič. Korn, proste veľa bambusy, hej, bambusy proste najlepšie sú. Takže garden. Všetko posádím. Korn posádím, kornu. Všetko rastie, dobre. Hej, proste ja si dám how much is this worth a keď budem na 6000, radšej to aj tak predám, ale keby skúsime možno predať, neviem tak, že by aspoň dať, co som mal, lebo fakt, ako keby som dal double, alebo nič, takže, hej, takže mi to neoplatí ani. Dobre, sale. Toto predám normálne, bo to veľa bude. Sale. Hej, a tu máš roomku, teda nemám zase nič kúpiť shopu. Hej, takže tak. Tu ľudia, predáme hubu. Takže ani za... Tu tam maily me zaujímajú, jak to fungujú maily, hej. Skúste mi to poslať, keď chcete hoci do akú plant alebo nejaký, že by som mohol sebe za to postávať hoci co, hej, som bol veľmi rád za to. Že sa aspoň kus posunul. Poviem, že teraz hraje, toto je najhranejšia hra. Skúsime predať Korn, zoberiem mushroom. Že to je teraz najhranejšia hra, hej, čo na Robloxu. Bol to hraje za, neviem, 650 000 ľudí, bo koľko som pozeral. Hej, takže musíme rýchlo dávať huba. Takže keď huba sa už robí, ideme povedať how much is this worth. Takže toto stojí, hej, proste neviem, radšej by som dal double or nothing, ale keď dám teraz double or nothing, takže vidíte, to padne nič, hej, jak teraz. Takže ľudia, pre toto video by to bolo všetko, keď chcete, môžete mi posielať zadarmo veci, že by som aspoň na co mal, že by som sa bezliekol sa hradu. Keď chcete ďalšie také videá, nezabudnite like, odber a zatiaľ. Čau.